Telefónnej linke mám Natáliu Revajovú. Natália Revajová je jediná slovenská profesionálna body fitnesska. Natália, voláme ti kvôli tomu, že pred týždňom si súťažila na profesionálnej súťaže Dalase, kde si skončila na 14. mieste. Áno, zdravím v prvom rade poslucháčov. Je taká je pravda, skončila som na 14. mieste. V Amerike už to býva pre mňa nejakým štandardným miestom, takže som si zvykla. No, ja viem, že tvoja forma bola pred súťažou výrazne lepšia, ale ty si dostala tie ženské problémy, ktoré tú formu výrazne zhoršili a na súťažné pódium si nastupovala mierne potiahnutá. Zaujímalo by ma, akým spôsobom si prežívala súťaž a čo povieš na spôsob rozhodovania, ktorý aplikovali rozhodcovia v Dalase? Tak až na počudovanie som celkovo celý ten presun do štátov a súťaž prežívala veľmi dobre, dokonca som nebola ani hladná, ale cítila som, že deje sa niečo, že to nebude asi v poriadku, pretože som proste videla aj na tvári, že to tvár teda neschádza tak, ako som zvyknutá aj pred, keď samozrejme púšťam vodu, tak tvárička je úplne obtiahnutá, spadnutá lica a zostala som taká celkom zabalená, tak na jednej strane to bolo celkom fajn, čo sa týka tej tváre, no ale samozrejme na forme sa to odrazilo, hlavne na bruchu a na nohách. Ja už mám takú smolu niekedy, že tomuto sa neviem vyhnúť a skutočne mňa veľmi ovplyvňujú ženské hormóny a vlastne môžem sa spoliehať iba na to, že teda na to minie, ale ja nevadí, nie som z toho smutná. Trošku sme meškali, dlho sme čakali na imigračnom, takže vlastne som nestihla ani úvodný meeting. Vlastne vybavovali sme všetko skoro ráno od farbenie tela, cez vlasy, make-up, úplne všetko sa mi tým pádom poposúvalo, pretože som to mala riešené na štvrtok. Uh-huh. Ale nakoniec samozrejme Milan Čižek to všetko vybavil. Podarilo sa mi teda získať nejaké informácie. Na rozdiel od majstrovstiev Európy, majstrovstiev sveta nie sú nejaké presné informácie niekde vypísané. Hej, na to je ten úvodný meeting, kde sa vlastne všetko každý pretekár dozvie. No ale už na druhý deň to všetko išlo podľa plánu, samozrejme fungoval tam šatlo, to nieslo na súťaž, tam sme mali svoje miesto, čakali sme, proste tá profesionálna súťaž je už o tom čakaní, stále o tom čakaní dávaní pozor, že kedy vlastne máme nastúpiť na pódium. Samozrejme, trvá celá tá príprava na preteky, trvajú o mnoho dlhšie ako celé preteky dokopy, možno 40 minút trvala naša súťaž. Rozhodovanie americké, už na to som si zvykla, klasicky prvá šestka, druhá šestka, tretia šestka, takže človek už vie, ako je teda na tom a akurát ešte potrebujem trošku popracovať na tom, že keď už vidím, že to není ani druhá, alebo respektíve ani tretia, tak stále si zachovať ten úsmev a ten fán na tom podiu, to je asi najťažšie. Aha. No, meškať na úvodný meeting je veľmi zlé. Je to v tej profesionálnej kulturistike a fitness a body fitness a figura a všetkom, čo súvisí s profesionálnou kulturistikou. Je to veľký prehrešok. Ak si spomínal na Arnold Classic Brazil, Cedric McMillan meškal nejakých 30 minút alebo 45 a jednoducho nepustili súťaži. Takže ešte šťastie, že tam bol Milan. Čo hovoril Milan na tvoje vystúpenie? Prezradí. No, Milan prakticky neviem o tom, že by sa vyjadril, vedel, povedal mi prvé, čo som vyšiel z podiatra, že som ťahnutá, no a potom sme sa, vlastne som to aj vedela, že tá súma sa stráca, my sa tak stráca dvojím na hodinu, pokiaľ mi vystúpia vysoko hormóny. Takže nič, no, čo už, to bolo jeho verdikt, čo už, no, takže treba to trošku ešte vytvrdiť pre istotu a myslím si, že to bude dobré. Hovoril samozrejme, že pred týždňom ma videl, bola som lepšia. To je proste taká lotéria v tej kulturistike, že tá forma teda nemusí presne úplne vyjsť. Je to tak, ale o týždeň nás čaká Nordic Pro v Lahti. Na Nordic Pro do Fínska letíme aj my, ja tam idem s Jakubom. To znamená, že budeme ťa vidieť v priamom prenose naživo. Vy tam letíte kedy? V piatok? Áno, v piatok letíme. Ideme z Budapešti, to znamená, že ideme autom a potom sa presúvame do Helsiniek a z Helsiniek tam už pravdepodobne po nás niekto príde. Tak ako pred rokom, tak to určite bude. Pred rokom. Čiže oni sa o nás postarajú.
Pozerala si nejakú súpisku, alebo našla si nejakú súpisku súťažiacich, ktoré nastúpia na súťažné pódium v Lahti? Nie, vôbec som toto neriešila tohto roku, pretože naučila som sa samozrejme, že dievčatá môžu prísť v úplne inej forme, v lepšej forme v profesionálnom športe. Neznamená, že tá, ktorá bola desiata, nemôže byť prvá a ktorá bola prvá, nemôže byť desiata. Takže myslím si, že to bude skutočne závisieť od tej aktuálnej formy, od toho, ako budeme vyzerať v porovnaní na pódiu. Takže týmto sa vôbec netrápim. A taktiež si myslím, že nikto nie je neporazný. Súhlas. Poďme hovoriť o tebe. Ja si myslím, že aj tá, čo bola 14, môže skončiť prvá. No, tak. To by bolo pekné. To by bolo pekné. Ako vyzerá Natália Lenartová Revajová v súčasnosti? V porovnaní s tým, ako si vyzerala pred týždňou. Myslím si, že je to určite tvrdšie. Trošku som bola prekvapená, pretože váha mi veľmi rapidne klesla na 50,6 kg, ale zhruba po dvoch dňoch začala som trošku užívať aminokyseliny, potom som to vylúčila, pretože mi vyskočila 52, tak som zvedavá, ktorá je tá verdiktná váha, teda či je to 50,6 alebo 52, uvidím, že ako mi klesne voda, ale vidím teraz, myslím si, že určite ruky sú tvrdšie, žilnatejšie, nohy taktiež. Brucho. Myslím si, že sa tá forma lepší, ale to už je klasika u mňa. Proste keď sa to naštartuje, tak to potom rapidne ide dole. Len záleží zase od toho záveru, že ako to bude vyzerať. Ale tá samozrejme európska súťaž si vyžaduje tvrdšiu formu. O mnoho tvrdšie budem asi vyzerať ako minulého roku, kde som bola pripravená na Ameriku. Trošku som bola prekvapená, lebo ty si tam spomenul, že mali rozhodcovia výhrady voči mojim svalom a neviem, akom zmysle teda. Nedočkala som sa nejakou verdiktu, či som sa im dala príliš o svalom, alebo málo teraz pre zmenu. Škoda, to sa mi trošku chýba. Rozmýšľam, že to neboli rozhodcovia, ale to boli komentátori, boli vlastne tie veľké americké weby, oni tam majú stále niekoho, čo píše online komentár na dievčatá. A ja myslím, že ja som to čítal na Eric's Muscle a rozmýšľam, že čo tam bolo. Písali tam k tej forme, že trošku mekšia a subtilná. Tak, mi sa zdá, že tam bolo napísané, že subtilná. Uh-huh. Subtilná, no, čiže možno v porovnaní s nejakými dievčatami, ktoré boli pred tebou. Dobre, lebo sa mi nezdalo, teda práve že sa mi zdalo, že tie dievčatá boli o mnoho tvrdšie ako minulého roku, hej, tá stále sa ten trend mení, nemá to nejaký jeden smer a zdali sa mi práve, že o mnoho tvrdšie oproti mne a napriek tomu, že ma rozhodovala rozhodkynia, ktorej verdict som v minulosti počula na mňa, v ktorej som sa zdala práve, že ja príliš osvalená, príliš tvrdá a tak ďalej, tak tentokrát zvolila takúto cestu, takže neviem. No ale v Európe vieme, ako sa hodnotí, tam rozhoduje tvrdosť, alebo o niečo väčšia tvrdosť, trošku väčšie svaly, to znamená, že trend poznáme. Tu by nás nemalo nič prekvapiť, tak? No, tak áno, tak väčšie svaly už asi nebudú, ale každý sval, ktorý je vyrysovanejší, vyzerá väčší, takže budem sa na to spoliehať, že by to mohlo byť teda lepšie, lebo ja si myslím, že teraz som bola spokojná za ten celý čas, ako sa tá forma vyvíjala, aj teda v tom závere som bola veľmi spokojná a akurát to nevyšlo, tak ako sama som zvedavá, ako to teda bude vyzerať, ako to vypáli, ako to je, bude vyzerať tá moja skutočná forma, ktorú teda som chcela nahnať a ktorá by mala byť. Vieš čo, veríme aj my, že to vyladíš do maxima, my sme to i veľkí fanúšikovia a tak, jak som vravel, budeme ťa podporovať vo Fínsku, budeme tam na teba kričať, keď to bude dobré, tak budeme zjapať, keď to nebude dobré, budeme ticho sedieť a pozerať s vytreštenými očami. Ďakujem, takže už viem, že aký stres prežijem, keď tam to bude ticho, tak už asi sa neozmejem iba na pol zuba. No. Nie, ja sa smejem z toho dôvodu, že my kričať nemôžeme, kvôli tomu, že keď je zapnutá kamera, ja som ticho ako mužka, ja s nikým nemôžem rozprávať, takže neviem to doslova, to čo som povedal. Super. Ďakujem pekne za rozhovor a ja pripomeniem pred kamerou, pred mikrofónom som mal Natáliu Revajovú, jedinú slovenskú body fitnessku, ktorá pred týždňom absolvovala súťaž v Dallase, v Spojených štátoch amerických, o týždeň čaká súťaž vo Fínsku na Nordic Pro a nielen ja veríme, že ten výsledok bude výrazne, výrazne lepší ako v Amerike a forma bude oveľa, oveľa lepšia. Držím prsty, nech sa darí, prajem všetko dobré. Ďakujem, dovidenia.